Vartanus, Šoltes. Presová hru na Satorna. A gól! Tak máme tu úvodný gól dnešného stretnutia. Počkajme si, kto je jeho autorom. Gól. No a Detva hrá už so štyrmi hráčmi. Safer. Hickbot. A je to 2-0. 7 sekúnd. Tak bude sa predsa len ešte volať. Tak uvidíme, ako to dopadne, ale pravdepodobne 2-0, 7 sekúnd do konca úvodnej 20 minútovky. Nemá teraz komu, ale predsa len krásne nabil domácemu snajperovi s 84-kou Juna Jeskelainen. 3-0. Tu je autor tretieho golu. Fínsky útočník Juna Jeskelainen. Otvorená cesta pre Zuzina. Stále Zuzin. Hľadal Šurka. A domáci Safran si zráža puk do vlastnej siete. Hostia znižujú na 3-1. V 33. minúte. Tuto máme ešte raz Zuzin. Na ľavomu Korčulova Šurko. Safran. A odjel Korčule medzi betóny domáceho brankára. Posiela puk do rohu na Žilku. Sikora. Opäť sa hostia rozostavili. Pred brankou Bodešová a je znižené na rozdiel jediného gólu. Hostia znižujú, autorom gólu hráč číslo 10 Martin Bodešová. 30-ročný Čech pochádzajúci zo Vsetína. Southern Hikmot. Táto petica začína preslovovú hru domácich. Wall. Jeskelainen! A opäť jeho strela z prvej. Zdá sa mi, že tam puk bol tiečovaný ešte od hokejky Jana Sikoru. Nič to však nemení na tom, že Banská Bystrica po 12 sekundách využíva početnú prevahu na Korčule. Hikmot pred brankou. Wow. A gól! Opäť táto kanadsko-americká spolupráca. A domáci zvyšujú opäť na rozdiel troch gólov. 5-2. Autorom gólu hráč s číslom 77 Mark Wall.